Chceš zvýšiť silu, urobiť viac sérií a oddialiť únavu počas tréningu? Beta-alanín je možno tvoj tajný trik. Beta-alanín zvyšuje hladinu karnozínu vo svaloch, ktorý spomaľuje únavu spôsobenú kyselinou mliečnou. Vďaka tomu dokážeš urobiť viac opakovaní, zvládnuť väčší objem tréningu a cítiť sa medzi sériami lepšie. Poďme ale k tomu, čo veľa ľudí trápi, a to je parestézia. To znamená to mravčenie alebo ten pocit pichania na tvári, na rukách, na krku. Je to úplne neškodné a dočasné. Beta-alanín aktivuje špecifické nervové receptory v koži, ktoré mozog interpretuje ako také pichanie alebo brnenie. Nemusíš sa ale ničoho báť. Je to prirodzená reakcia tela na vyššiu hladinu beta-alanínu v krvi. A ak si možno hovoríš, že beta-alanín práve kvôli tomu nie je vhodný pre teba, možno ti pomôže rada, že ak si svoju dávku beta-alanínu rozdelíš na viacero menších a dáš si ich po jedle, takto mravčenie môže byť len veľmi mierne alebo dokonca môže ustúpiť. A ešte jedna rada na záver. Benefity beta-alanínu pocítiš až po niekoľkých týždňoch užívania. Preto je potrebné ho suplementovať denne a dlhodobo. Ak ťa podobné tipy zaujímajú, budem rád, ak hodíš na toto video like a zanecháš mi odber. Mimochodom, beta-alanín v účinnej dávke 4 mg na porciu nájdeš aj v najsilnejšej bezstimulantovej pretréningovke Topset, ktorú môžeš kľudne užívať aj denne, pretože neobsahuje žiadne stimulanty. Kúpiš na topset.shop.